Som nesmrteľný? Som nesmrteľný, ale nemôžem padnúť dole, že? Pubergára! Ho! Ja mám ale reflexy z CSK, rozumieš? Takže ja som celkom v pohode, ako keď sa nestane takáto píčuje napríklad. Vypnem to do píče, to ti hovorím, hneď. Není boha, aj by som to hral dneska, není boha. Idem hrať puby. Puby vyhrám 30 hier po sebe, ty... počúvaj! Ty kokot, chlapci, niekto mi nerobí... Nevím joystick. Nevím joystick. Prásko mi joystick. Dobre, kedy sme ho kúpali? Pred mesiacom? To nie je šanca, aby som to nedal, rozumieš? Ja som prišiel kurva Dark Souls a Bloodborne. Choď do piči, že tu Crash Bandicoot a pojebaná neprejdem. Remaster pičovinu prejde... Jak idem? Jak idem, šet? Zabudni, že som prebal tie 2 životy. Double kill? Jak nič. Tu mám čo spraviť. Ukážem joystick a skáže, aby si dokázal delay. Počúvaj. Mango, tebe nebudem dokázovať ani piču skurvenú. Jebe ti už na hlavu. Kokot. Kúp si to a zahraj si to, idiot. Jak ti ukážem asi na kameru pol sekundový delay na čiernom joysticku, ktorý zmačkem alebo niečo, chápeš? Čo si ti kár? Tu to vymažem. Prosím! Ty koko! No to hneď jablka, ako ti hovorím, že mám ich piči na dodálku. To čo je, ty koko? Mám ho. Ešte chvíľku počkám pre istotu. Teraz. Som ochotný ísť. Čo s týmto buzerantom? Ty koko, skurvený! Prosím! Nie! Ty kokotko, tu máš, ty žebrak. Počúvam, mám normálne plusger na palci. To... Jak? To ako je, no. To neviem, život. Nie! Kurva! Boha! Teraz. Skoč. Nice. Double. Skoč. Na prvýkrát, boys! Speedrun. Cheaty. Jak idem? Jak? Jablčko naviac.
checkpoint. Neviem, no proste... Asi potrebuješ, ja neviem, random. Random tá hra si vybere, že koho teraz neskočíš tak ďaleko, bohužiaľ. Ty kokot, ono to proste neskočí! Čo? Čo sa stalo teraz, ty kokot skurvený? To čo bolo? Nemý joystick. Nemý joystick. To čo bolo? Čo je? Jebem mu? To čo je, kurva? Čo? Čo to je za jaščera skurveného? Nebudem sa vôbec baviť o týchto veciach, čo sa teraz stalo, dobre? Proste pohodička. Chcel som to už vypnúť, tak som to spravil na schvál, som párkrát skočil po sebe na onom, chápeš? Tým to končí, chápeš? Jednoduché ako kočet. Prečo sa mi to nechcelo hrať, tak som to vypol. Ten skurvený Crash Bandicoot, ty kokot. 40 € pojebaný, ja by som normálne zlomil ten obal skurvený, chápeš? Len tak. Kúpim to za 40 € do piče, normálne tam nedajú ani ten bloček vyjebaný, tú kokotinu, plagát, joystick za 50, aj ten si pri tom skurvenom odjebem a ešte mám normálne aj mozole, aké by som do piče s krompáčom bol na onom, ty kokos, na mesiac v nejakých doloch, ty kokos, fakt. No do pole, pritoptaj!